lekárstva a farmácie v Košiciach Emil Filipčinec. Týmto zároveň srdečne medzi nami vítam zástupcov mesta Košíc v osobe inžiniera Jana Jakubova, námestníka primátora. Dobrý deň. Rovnako srdečne vítam vedenie Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach na čele s profesorom Emilom Filipčincom, rektorom univerzity. Dobrý deň. Za organizačnú zložku dnešného podujatia pekný deň prajem doktorovi Miroslavovi Martinčekovi, predsedovi jazdeckého oddielu. Dlhoročný master, na to si dávajte pozor, jazdci na koňoch, neviem či viete, ale leží aktuálne v nemocnici, tak aspoň takouto cestou ho pozdravíme a poprajeme skoré uzdravenie, pretože 17 zlomenín mu naščítali, tak to dané reguly poruší. Bude pri slávnostnej večeri potrestaný pred súdnym tribunálom. O to vás však čaká už večer plný zábav. Vážený pán rektor, jazdci Košickej oblasti, 33 vystúpení na slávnostné otvorení Hubertovej jazdy. Ďakujeme za hlásenie. Poprosím Hrubačovo slávnostné halaly. Ďakujem. Na tejto chvíli prosím a vyzývam rektora Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach, rovnako aj námestníka primátora mesta Košíc, aby pristúpili k aktu dekorovania jazdcov a koní. Asistuje aj vedenie univerzity, rovnako aj zástupcovia ďalších zložiek. Po tretíkrát sa takto stretávame na pamiatku svätého Huberta.
kedysi divokého lovca a potom Počkáme si, sú tu. Tam tej strany trebalo ich všetko. Jaké krásne si vykonie. Dnešný deň. Dámy a páni, Hubertová jazda, zasveteným a zainteresovaným asi budem predstavovať nemusím, a dokonca aj biskupom. Na jeho počesť je to každoročne na celom svete a po takýchkrát aj v Košiciach usporadované v rámci jazdy svätého Huberta, ale Hubertovej jazdy. No a k tomu všetkému treba pravdu povedať, že čo sa týka jazdeckého klubu, Reglement jazdy svätého Huberta, konajúceho sa roku pána 2014, mesiaca októbra, dňa 17. na pôde panstva Košického. Z rozhodnutia pánov oddielov košických panstva veterinárneho dávajú sa na vedomie tieto regule. Artikulus 1. mástrovi. Pohrdanie mástrom sa dopúšťa ten, kto ho bez dovolenia predbehne. Artikulus 2. o húfe. Neveri ťažké by sa dopustil, kto by sa bez mástrovho povolenia od húfu odpútal a na vlastnú päť líšku naháňal. Artikulus 3. o charaktere. Nenarušenosť charakteru a nohavíc musí byť zachovaná. Striptízy všelijaké sa počas jazdy považujú za ľahkikárstvo, preto neslobodno zbavovať sa čiapky, rukavíc, frakov, košiel ani nohavíc a panenstva. Kacírstva sa dopúšťa, kto sa vo svojom sedle z výkladníka bez povolenia mástra ho opustí. Artikulus 4. o čistote. Jazdci sa si až do cieľa uchovajú telesnú a duševnú čistotu, nepoškvrniejú ani myšlienkami hriešnými, ani pádom z koňa, to bôž s koňom ani inak. Artikulus 5. o zbraniach. Všelijaké duelírovanie, čiže súbojovanie počas jazdy je zakázané. Jazdci nepozdvihnú hlasu ani bičíka proti sebe a povinní sú bičík si uchovať až do cieľa. Atakírovanie mástra je hriechom až smrteľným. Artikulus 6. o dopingu. Používanie povzbudzujúcich a posilňujúcich špecialít, destilátov a esencií sa pripúšťa iba pod kontrolou kolektívu.
A v takej miere, aby jazdec neprestal rozoznávať, kde má koň hlavu a kde chvost. Artikulus 7 o účele jazdy. Počas jazdy sa naháňa iba líška a nie ženy. Artikulus 8 o poslednom súde. Všetci jazdci, mŕtvi, živí, sa 3 hodiny po západe slnka budú zodpovedať pred posledným súdom za hriechy proti regulám týmto. Trestá sa jazdec a nie kôň. Zatajené hriechy sa trestajú dvojnásobne. Výnimky z regul neprichádzajú do úvahy. Cez prekážku nemusí skákať jazdec, ktorého stratil kôň. Dané v Košiciach pol hodiny pred začiatkom jazdy. Na všetkých týchto troch ročníkoch, prvý sa konal pred rokom, keď sme sa pripravovali na Európske hlavné mesto kultúry, druhý minulého roku, keď sme tento titul potvrdzovali a tretí, keď dokazujeme, že mesto Košice aj po tomto roku sa správa naozaj kultúrne. Dostávali Hubertovej jazde. Nazdar! Thank you.